Čus ľudia, to som ja Henry, ospravedlňujem sa, ale vyjdú 2 videá, lebo sa mi nechtiac zrušil záznam a už sa tu odpalujú ohňostroje a... No počkajte, skontrolujem čas a prajem šťastný nový rok, oficiálne je 0000. Šťastný nový rok, Slovensko. To je náš obecný úrad a tuto bývam ja. Super však. Vidno aj mesiac. Pardon, ľudia, že sa tak trasí obrazovka, ale vonku je momentálne zima a ja ešte musím držať telefon. Preboha! Šťastný nový rok! Ľudia, ja sa asi končím, lebo je tuto dosť hlasné a mne je zima, tak ja si už pôjdem dovnútra, ale prajem vám šťastný nový rok. Dobrú noc.